No, vítajte na dnešnej ľudskoprávnej komisii. Budeme mať Majku ako zapisovateľa, ja som facilitátor, no a rovno prejdem k čítaniu zápisnice. Marina je autor podnetu, týka sa podnet Riška Mazáka, Mariny a pána Školníka, ktorý je tu s nami. Čítam jadro konfliktu. Máme zasa zničené náradie, lebo ho Riško zasa neodložil. Opis problému. Riško opäť nechal rozhádzanú dielňu a vynášal náradie, nechal ho na daždi, ono skorodovalo. Predmet bol objavený v ranných hodinách, náradie bolo v pieskovisku, kde sa vplyvom poveternostných podmienok poškodilo, šlo o pílku a kladivo. Podozrivý Riško bol videný s inkriminovaným náradím deň pred nálezom. Dobre, takže teraz máte priestor na vyjasňovacie otázky, alebo kto si myslí, že to bolo nepresné ten opis, tak sa prihláste. Daniel, nech sa páči. No, čo znamená to slovo skorozitovať? Skorodovať, to znamená zhrdzavieť. Keď necháš náradie na daždi a vzduchu, tak ono zhrdzavie. Ríško? To nie je pravda, ja som tam doniesol len pílku, kladivo tam už bolo. Dobre, tak keď nikto nemá námietky, tak obmedzíme teda problém len na tú pílku, keď Ríško tvrdí, že kladivo tam už bolo. Tak keď nevidím žiadne ďalšie prihlásené ruky, prečítam ešte raz jadro problému a opis. Riško opäť nechal rozhádzanú dielňu a vynášal náradie, nechal ho na daždi, ono skoradovalo. Stalo sa to roku pána 12. februára 26. Predmet bol objavený v ranných hodinách, náradie bolo v pieskovisku, kde sa vplyvom poveternostných podmienok poškodilo. Išlo iba o pílku a podozrivý Riško bol videný s inkriminovaným náradím deň pred nálezom. Má ešte niekto nejakú vyjasňovaciu otázku alebo námietku voči tomuto? Dobre, tak z formulára prečítam návrh, ako ho Marina napísala. Riško musí dielňu upratať a odoberieme mu licenciu, teda dostane zákaz vstupu do dielne. Odoberieme mu licenciu sa týka budúcnosti, čiže to teraz nebudeme preberať, takže to opravujem na Riško musí upratať dielňu. Riško, Marina, Stanislav, súhlasíte s tým, že Riško upratá dielňu? Rozumiem tomu tak, že teda súhlasíte, takže môžeme prejsť k budúcnosti a systémovým zmenám. Z minulého návrhu máme, že Riškovi odoberieme licenciu na vstup do dielne, čiže budeš mať zakázaný vstup. A ešte Marina navrhuje pre podporu zákazu vynášania náradia inštalovať ku dverám detektor kovov. No, Marina, neviem, kto by to zaplatil, čiže ja osobne budem hlasovať proti. Ale skúste sa aj ďalší vyjadriť, kto potrebuje. Riško, vieš si predstaviť, že ti odoberieme licenciu? Môžem potom znovu požiadať o licenciu? Samozrejme. A Marina, keďže nemáme peniaze na detektor kovov v rozpočte, pravdepodobne ani nemáš nápad, odkiaľ ich získať. Môžeme vynechať túto časť? Dobre, Majka, prečítaj prosím závery, na ktorých sme sa dohodli. Riško má zákaz vstupu do dielne, pokiaľ si neobnoví licenciu a taktiež jednorazovo musí upratať dielňu k spokojnosti pána Školníka a Mariny. Je ešte niekto, kto chce niečo povedať k téme? Katka? No ja som chcela Riškovi povedať, že teda ja som ti to Riško hovorila, ale nemusel si prísť o licenciu, ale teda keď už sa to stalo, ja som ochotná ti pomôcť to popratať. Tak ďakujem, Katka. Ďakujem za rýchly priebeh, hotovo.